Vážení priatelia, malá halus. Dívajte sa práve na mesiac, je to rozjasnené, ale toto má 10-násobný maximálny zoom, neviem to zaostriť. A toto, čo vidíte, prečo mizne, toto je rýchlosť, ako rýchlosťou sa pohybuje Zem voči mesiacu, alebo mesiac voči Zemi. Že všetko letí, toto je priamy prenos, live. Pozrite, za pár sekúnd mi ušiel z hľadačika. Jaká sila. Toto je 1x zoom. Nevidíš nič. Toto je 2x zoom. Nestíha to zaostriť. Video. Toto je 4x zoom. Optický. Pozrite, tam je kráter, kde sa trafil nejaký meteorit. Ty vole. Pozerajte, jak rýchle zdrhne. Ja nič nehýbem. On mi za minútu normálne uteče z objektívu. Vidíte, už sa to rozostrilo. Za to, že letí, hýbe sa. Jaká sila. Zábava. Ja vôbec nič nerobím, to robí samé. Teraz som to pohol ja. Mám problém ho trafiť. Neviem, akou rýchlosťou letí naša planéta a akou rýchlosťou letí mesiac, ale myslím, že ideme oproti sebe. Možná. V každom prípade my sa otáčame smerom na východ. A on odtiaľ vyšiel z východu. Alebo pekne keď sám. Ale je to v pohybe. Videl som, keď som išiel domov z práci, videl som, že je spln a že pekne svieti mesiac. A hovorím rýchle, aby som to stihol. Lebo nevedel som, ako dlho vydrží počasie, mraky a všetko.